Smash the like button and don't forget to subscribe. Teď mám rozmyslel pokutu za gambu. Dostal jsem 10 000 euro pokutu, chápeš to? Dneska mi to přišlo. 10 000. Lebo oni povedali, že mám, že bla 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 a že mal jsem na výber, že prostě presadím a jak vtedy jsem vlastně už šel domů z Malty, vieš, takže jsem vlastně nemusel nič riešiť. Ale já hovorím, že to si nemůžu dovolit, že já jsem nič nezákonně nespravil, tak jsem otvoril spor s nimi. Takže vlastně pokuta išla bokom, že blablabla nič. Som sa odvolal voči rozsudku, že idem s nimi, že je, a napadol som ich ja, že idem s nimi ja na súd. A tí vy***ci minomení zamietli odvolanie. Dali mi pokutu 10 000. Oni mi to potom vrátia, si myslím, keď vyhrám spor celý. Ale že teraz to musím zaplatiť. A ja hovorím, že prečo to akože musím zaplatiť, čak to je dosť peňazí. A oni, že oni vidia proste do banky, do firmy, všetko, proste, aké mám obraty, príjmy, že pre mňa to není jakéby života ohrozujúca čiastka a že to mám proste zaplatiť. A jak pôjde ten spor vyššie k súdu a vyhrám ten, tak mi to vrátia. Vieš, aké tam bol dôvodnenie, že som hral na Slovensku zakázanú stránku s automatmi alebo niečo také. A dal som im proste nájomnú zmluvu z Malty, že som bol proste na Malte a oni, že slovenské, že som Slovák, takže slovenské zákony že musím dodržovať na celom svete. Babe hovorím, že ako, takže som mal akože ísť akože v protismere na tam čelovicu. Oni sú normálne mimo, chápeš to? Že ja ako Slovák musím dodržovať slovenské zákony proste po celom svete. Buď rád za pokutu? Čo? To ja idem k súdu s ním, mne to je jedno. Ja dám právnikovi kľudne 100 000, nech ti hovorím, že nie, oni musia prehrať. Vieš, čo mi bolo povedané? Že mal som akože, že ja by som tam mohol hrať, že keby tá stránka bola jakéby nedostupná na Slovensku. To URV, tá, jak sa povie, ten Úrad pre reguláciu hazardných hier, však oni si majú dať stránku do bloku alebo niečo by sa tam nedostalo bez VPN-ky. Stránka bola aj verejná pre všetkých, bez VPN-ky. Oni, že ja som mal povedať majiteľovi stránky, že u nás to je zakázané. To tam bolo napísané, si predstav. Ja neviem, jak sa tá terminológia týchto vecí, ale keď je my, ak sme proste v Európe alebo niečo, tak my máme jakéby nadriadený európsky a keď niekedy v minulosti Európsky súd v danej veci rozhodol nejako, tak my sa toho musíme držať ako Slováci, nie? Precedens? Tak si predstav, oni to absolútne ignorovali. Chápej, oni to normálne absolútne ignorovali. Mne to normálne tak zle, ale nebyl predtým nejaký problém, že zdíval na očot od niekoho. No však a to, počúvajte, a to je to druhá vec. To predstav si, oni by tam dali jakýby dôkazový materiál. Dôkazový materiál, čo sa týka tej, a to počúvaj, možno to ináč aj kvôli tomu. Že som na Slovensku, keď som bol čet, som kúkal odčot XQC-ho, ako chytil Maxvin nejaký. Odčot. A to tam dali ako dôkaz, lebo tam dali dôkazový materiál a dali tam linky. A zo žiadneho linku si nevedel povedať, že čo robím nelegálne alebo niečo. A na jednom jedinom linku som bol akoby na Slovensku, kde som kúkal XQC-ho, jak vyhral Maxvin na stejku. A dali tam, že som promoval to je môj posledný donate, nebudu podporovať tvoji kriminální činnost, ale mohol by si udělat vytasmažá přes Vánoce, by to vydělalo na tvoje pokuty. To mi vysvetli. 1400 zhľadnutí, čet. BT Mach 1. A Barney si nepochlubil, že dropnul novej banger. Biceps má prej díky Vitarestu. Jaký Barney. MC Sepp Leto. Čo? Počkaj, neviem, či to je chat. Ja neviem, či to je akože cez AIčko správené chat. Akože, či to je CGI alebo niečo, alebo tak je. Ja neviem, jak mám reagovať na to, chápeš? To je real takto? Užívam si život, užívam si tento life. Užívam si každý deň, keď som s mojimi, co má. Zabava, hudba, pridaj mi na volume. Teraz by som chcel vedieť, že kto je z nich úplný. Či ako tento, že mu dáva šancu, že... Alebo čo? Vlastne môžem mu to spravilo radosť. To čo tu? Veľký sú falešní všetci, čo či... To sú boti? Nie sú, ja to... Ja, chápeš? Oni tam píšu preto, aby on mal radosť, ja to chápem. To je akože síce pekné, ale... Ja bych to nedokázal klamať niekomu, ja bych mu rovno povedal, že si v... Proste, bohužiaľ. Že život není fér ani k***.